Primátor Bratislavy rokoval so štátnym tajomníkom ministerstva dopravy a výstavby. Výsledkom je, že hlavné mesto bude môcť obstarať náhradné nájomné byty pre žiadateľov z reštituovaných bytov aj kúpov. Bratislavčania, ktorí vlastnia rodinný dom, majú už len niekoľko dní na povinné zaslanie žiadosti magistrátu o nádobu na biologicky rozložiteľný odpad zo záhrad alebo kompostovací zásobník. Podrobnosti vám prinesieme v Metre dnes. No a urobíme vám aj prehliadku stredných škôl v kraji. Termín posielania prihlášok sa totiž blíži. Vyberáte strednú školu pre svoje dieťa. Možno bude pre vás inšpiráciou náš nasledujúci príspevok. Bratislavský samosprávny kraj aj tento rok zorganizoval prezentáciu škôl v kraji. Šiestý ročník už tradičného podujatia Deň župných škôl prezentoval takmer 50 stredných škôl a gymnázií. Návštevníci si mohli pozrieť rôzne typy škôl. Nechýbali technické, humanitné ani umelecké. Na jednom mieste sa zišli takmer všetky stredné školy v pôsobnosti Bratislavského samosprávneho kraja. Okrem informačných stánkov bol na pódiu pripravený aj sprievodný program. Nechýbali informácie o školách, odboroch vzdelávania, možnostiach štúdia a úspechoch škôl. Návštevníci si mohli pozrieť aj vystúpenia žiakov a pedagógov. Podľa mňa to je určite zameranie, na ktoré by sa mali ľudia zahlásiť. Je to zaujímavý odbor, kde sa v podstate veda o víne tak viacej šíri, viacej sa to učí. Tak nám povedzte, ako sa má vychutnávať dobré víno? Vychutnávať dobré víno, no. Podľa mňa sú všetky vína dobré hlavne. Na víno sa nemôže povedať, že zlé, a vychutnávať sa musí hlavne zrakom, čuchom, ako vôňou a chuťou nakoniec. Sukňu som šila, aj podprsenku som si vlastne zdobila vlastnoručne. Ako dlho vám to trvalo? Tak podprsenku som nejak 11 hodín dokopy možno zdobila, alebo tak kamienok po kamienku som každý tam nalipala. Naši žiaci sa môžu uplatniť pri filme, televízii, v divadle. Máme úspešných absolventov rôznych zameraní. Miško Kubovčík u nás chodil do školy, potom Veronika Hložníková, Ferko Mikloško, to sú všetko navrhári kostýmov, potom Lenka Šošová v Teleráne a tak. V rámci odborného školstva sa učia aj mnohé odbory, ktoré sú marketingovo zaujímavé. Nie vždy sa však o tom dostatočne hovorí. U nás sa učia tie veľmi zaujímavé a možno aj marketingovo zaujímavé odbory, ktoré pripravujú žiakov pre gastronómiu a hotelové služby. Tam by som povedal, že problém ešte nie je taký dramatický, ale veľmi dramatický je tam, kde to trh práce veľmi potrebuje, a to je oblasť prípravy pre potravinársky priemysel. Osobitne ide o učebné odbory pekár, cukrár a mesiar. Toto je veľmi zlé konštatovanie, že už niekoľko rokov trvá tento stav totálneho útlmu, nezáujmu, a ide o celoslovenský pohľad, takže nejde o pohľad len v Bratislavskom kraji. Na podujatí sme si mohli nielen pozrieť ukážky študentských prác, ale mohli sme ich aj ochutnať. Napríklad skvelé lievance či dobrú kávu. Pri inom stánku nás zaujal dymiaci počítač. Nechýbala ani zaujímavá variácia Rubíkovej kocky. To sa volá Mirror Cube. Je to v podstate to isté ako Rubíková kocka, lenže namiesto farieb má rôzne tvary a vlastne hrany sú niektoré dlhšie ako iné, ale skladá sa to presne takisto. V podstate to nie je ani také náročné, ako to vyzerá. Vyzerá to dosť zložito, keď sa to rozloží, ale nie je to také zložité. A keď to porovnáme s tou klasickou Rubikovou kockou, je to ťažšie alebo ľahšie? Ja by som povedala dokonca, že je to o trochu ľahšie ako tá klasická. Odznelo aj niekoľko poďakovaní a ocenení snahy študentov a učiteľov. Ja som veľmi, veľmi pyšná a veľmi hrdá na tých našich mladých ľudí, ktorí dokážu reprezentovať naše slovenské školstvo aj v zahraničí s takými úžasnými výsledkami. Takže naozaj je treba porozmýšľať, kam, ako tú pomoc nasmerovať a kde tie peniaze naozaj dať v tejto spoločnosti, pretože vzdelanosť a vzdelanosť našich detí, to je budúcnosť, nič iné
túto republiku nezachráni. Pre nás je takisto dôležité, keď sme prechádzali cez niekoľko stánkov práve s pánmi rektormi troch najvýznamnejších bratislavských univerzít, že na každej si škôl sme počuli, aj vďaka tomuto aj nám stúpa počet žiakov, aj vďaka tomuto zavádzame tejto komunikácii s verejnosťou, zavádzame nové učebné odbory. A našou predstavou je, že budúci rok by sme sem potom priviedli aj budúcich zamestnávateľov, aby skutočne potom bola záruka, že tí, ktorí pôjdu na odborné školy, potom budú mať uplatnenie u zamestnávateľov. Je to taká idea, ktorá vznikla tu v debate medzi nami, pán rektor Ekonomickej univerzity, tak začal vlastne prepojiť celé to vzdelávanie od základného cez stredné, vysoké školstvo až po budúcich zamestnávateľov. Keďže sa blíži termín podávania prihlášok na stredné školy, bližšie oboznámenie sa s nimi umožní žiakom lepšie si vybrať tú, ktorá ich najviac zaujme. Pre televíziu Bratislava Katarína Macková. Hlavné mesto bude môcť obstarať náhradné nájomné byty pre 580 žiadateľov z reštituovaných bytov aj kúpov. Dohodli sa na tom primátor Bratislavy Ivo Nesrovnal so štátnym tajomníkom Ministerstva dopravy a výstavby Petrom Ďurčekom. Ministerstvo poskytne Bratislave všetky dostupné dotácie a hlavné mesto je ochotné doplatiť chýbajúcu časť, aby mohlo náhradné byty nielen postaviť, ale aj kúpiť. Podľa slov štátneho tajomníka Bratislava mala problém v tom, že zákonom stanovená výška dotácie na obstaranie nájomných bytov nepostačovala. Ministerstvo preto s mestom hľadali riešenie, ako obstarať byty aj iným spôsobom okrem ich výstavby. Magistrát plánuje na teraz postaviť okolo 400 náhradných nájomných bytov a vybraných má 6 lokalít. Niektorí Bratislavčania však s výstavbou v ich blízkosti nesúhlasia a spísali preto aj petície. Na Budatinskej ulici v Petržalke na jar odštartuje pilotný projekt osádzania polopodzemných kontajnerov. Nádoby budú určené pre zmesový komunálny a triedený odpad. Ich výhody sú najmä v estetickejšom a hygienickejšom riešení nakladania s odpadom, ako aj eliminácia zápachu a znižovanie emisií. Záujem o osadenie špeciálnych kontajnerov prejavilo 23 správcovských spoločností. Firmy, združenia, spolky, organizácie a rovnako podnikatelia so sídlom alebo sférou činnosti na území Karlovej Vsi budú môcť i v tomto roku požiadať mestskú časť o dotáciu určenú pre verejnoprospešné služby a účely, podporu podnikania a zamestnanosti. Poskytovanie dotácií sa bude riadiť novými pravidlami. Poslanci mestskej časti ich schválili zmenou všeobecne záväzného nariadenia v závere roka 2016. Jednou z najzásadnejších zmien je to, že žiadosti o dotácie bude posudzovať komisia, ktorú ustanoví miestne zastupiteľstvo. Novinkou je tiež maximálna výška dotácie, ktorá nemôže presiahnuť 70% oprávnených nákladov projektu či činnosti, ktoré sú predmetom žiadosti o príspevok. Pre účely dotácií vyčlenila mestská časť vo svojom tohtoročnom rozpočte sumu 30 000 eur. Žiadosti bude možné predkladať do 15. marca. Od januára 2017 majú na základe nového všeobecne záväzného nariadenia hlavného mesta všetci majitelia rodinných domov povinnosť zabezpečiť pre svoju domácnosť podľa vlastného uváženia buď zbernú nádobu na biologicky rozložiteľný odpad zo záhrad alebo kompostovací zásobník. Žiadosť treba magistrátu hlavného mesta poslať do konca januára. V štúdiu vítam Beatu Humeníkovú, hovorkyňu spoločnosti Odvoz a likvidácia odpadu. Pekný deň, vítajte u nás. Dobrý deň. Ďakujem pekne za pozvanie. Tak ten čas sa naozaj kráti. Začnime tým, prečo vôbec bolo potrebné prijať takéto opatrenie, ako Bratislavčania nakladali s bioodpadom doposiaľ. Tak ja by som začala asi tým, že by sme si mali v prvom rade povedať, čo rozumieme pod biologicky rozložiteľným odpadom zo záhrad v tomto prípade. Je to hlavne odpad, ktorý súvisí s produkciou alebo so starostlivosťou záhrady. To znamená, či už pokosená tráva, lístie, burina, rôzne kvety, nejaké menšie časti konárov alebo stromov. Tento odpad Bratislavčania doteraz buď v menších prípadoch odvážali a odovzdávali zdarma na našom zberu,
zbernom dvore na Starej Ivanskej ceste, alebo vo väčšine prípadov ho umiestňovali do čiernych zberných nádob určených na zmesový komunálny odpad a tento odpad potom následne putoval do Bratislavskej spalovne, kde sa energeticky zhodnotil, teda spálil. Od januára 2017 však platí nová vyhláška Ministerstva životného prostredia, ktorá upravuje nakladanie s určitým druhom odpadu a pod túto vyhlášku teda spadá aj práve tento biologicky rozložiteľný odpad zo záhrad, ktorý sa nesmie spalovať ani skládkovať a je preto potrebné riešiť nakladanie s týmto druhom odpadu a práve preto vznikla táto povinnosť pre obyvateľov Bratislavy. Kto všetko musí poslať žiadosť magistrátu do konca januára? Táto povinnosť sa týka hlavne domácnosti v rámci individuálnej bytovej výstavby, to znamená rodinných domov. Netýka sa to napríklad bytových domov, to je najčastejšia otázka, ktorú dostávame aj my cez naše zákaznícke centrum v našej spoločnosti. Či sa majú prihlásiť napríklad bytové domy, respektíve byty, ktoré majú napríklad predzahradku. V tomto prípade táto povinnosť sa ich netýka, ide vyslovene len o rodinné domy. A treba povedať, že žiadosť musia poslať aj tí, ktorí si doposiaľ riešili napríklad kompostovací zásobník vo vlastnej réžii. Áno, týka sa to aj tých domácností, ktoré buď majú kompostovací zásobník, alebo napríklad majú zabezpečenú starostlivosť o záhradu a možno aj zmluvu s nejakou firmou, ktorá im ten odpad odváža. V tomto prípade je takisto potrebné podať túto žiadosť a uviesť v žiadosti teda ten aktuálny stav. Bratislavčania majú na výber medzi dvomi možnosťami, o aké nádoby môžu požiadať. Môžeme si konkrétnejšie povedať, že komu akú odporúčate podľa toho, ako bude nakladať ďalej s bioodpadom? Tak obyvatelia majú možnosť požiadať si teda buď o dodanie hnedej zbernej nádoby. Tam je minimálny objem na túto nádobu 120 litrov. V tomto prípade im táto nádoba bude dodaná, buď teda tá 120 litrová. V prípade, že napríklad sa prihlási väčší počet rodiny domov, vieme tú nádobu dodať aj vo väčšom objeme. V takomto prípade bude zabezpečený odvoz takéhoto druhu odpadu našou spoločnosťou sezóne od marca do novembra a odvoz sa bude vykonávať minimálne v intervale 1x za 14 dní. Druhou možnosťou je pridelenie kompostovacieho zásobníka. V takomto prípade si tá domácnosť alebo ten rodinný dom bude samostatne vytvárať kompost a využívať ho na vlastné účely napríklad v tej záhradke. Už momentálne v tejto chvíli vieme predbežne povedať nejaké prvé štatistiky z prihlasovaných domácností. Zatiaľ to teda vyzerá tak, že väčší záujem je o tie zberné nádoby hnedé ako o tie kompostovacie zásobníky, ale samozrejme uvidíme do konca januára. Veľmi dôležitá informácia, kde nájdu Bratislavčania túto žiadosť a kam ju treba priniesť alebo poslať. Túto žiadosť nájdu Bratislavčania na web stránke hlavného mesta magistrátu, teda www.bratislava.sk. Túto žiadosť je možné si odtiaľ stiahnuť, vyplniť a je potrebné ju buď odniesť osobne na oddelenie miestnych daní a poplatkov na Blagojevovú ulicu číslo 9, alebo túto žiadosť je možné poslať aj poštou. Znova podotýkam, že je potrebné dodržať termín 31. januára. Čo hrozí ľuďom, ktorí sa nezapoja? Čo sa týka prípadných poplatkov alebo sankcií, tie sú v kompetencii magistrátu hlavného mesta. Naša spoločnosť OLO zabezpečuje len samotné dodanie či už kompostovacieho zariadenia alebo zbernej nádoby a potom samozrejme odvoz odpadu. Čo ale vieme povedať, magistrát zatiaľ nechce ísť nejakou cestou sankcií alebo pokutovania obyvateľov. V tejto prvej fáze žiadame obyvateľov, aby sa zapojili a teda zvolili si buď kompostovací zásobník alebo zbernú nádobu. Od marca následne začne prebiehať samotný odvoz odpadu a vtedy by mala prebiehať aj kontrola splnenia si tejto povinnosti. V prvom rade ide o to, aby obyvatelia sa zapojili, aby sme riešili nakladanie s týmto druhom odpadu. Ľudí ešte zaujíma, či budú za túto službu platiť niečo naviac alebo prípadne za tie zásobníky, či budú niečo doplácať. Táto služba je pre obyvateľov, ktorých sa to týka, čo je zhruba 20 000 domácností rodinných domov v rámci Bratislavy, bezplatná. Tak pripomíname, že do 30. januára treba poslať žiadosť magistrátu. Ďakujeme veľmi pekne za tieto informácie a dovidenia na budúce. Ďakujem, dovidenia. Hosťom v Metre dnes bola hovorkyňa spoločnosti Odvoz a likvidácia odpadu Beata Humeníková.
Menej budov, menej aut a viac detí na ihriskách. Taký bol život na Kramároch pred desiatkami rokov podľa fotografa Jozefa Beňušku. Cestovať v čase môžete v Dome kultúry na Kramároch. Na stenách tam visia čierno-biele fotografie, na ktorých autor zachytil život v tejto štvrti pred 30 rokmi. Vlastne vznikol tento nápad. Je to ešte z takej mojej minulosti, keď som sa vlastne učil fotografovať. A ja som vlastne začal de facto kariéru v Ústrednom dome pionierov a mládeže Klementa Gottwalda. A vzniklo to na základe toho, že nás tam chodil vyučovať aj taký jeden pán, veľmi vzácna kapacita, čo sa týka fotografie, pán Noel. A on nám povedal, že vždycky nafoťte niečo, čo není zastávané a proste jednoducho to raz bude mať hodnotu. Aj sa tak stalo, ja som zobral vtedy ešte pred 30 rokmi, som zobral foťák, nafotil som vlastne celé Kramáre a dneska je to jedna perfektná výstava. To bola akože taká, by som povedal, logo našej výstavy. Keď si pozrete Kramáre, máme tu 4 baráky, túto nejaké 2 a túto všetko, boli také skaly, bývalé vinohrady. Tu keď si pozrete ešte krásne staré trolejbusy a vlastne si poviem, že tej prírody bolo veľmi veľa a bolo, aj keď pozrete vlastne ostatné, tak ja si myslím, že ďaleko lepšie vyzerali ako teraz také zastávané. A vidíme tam trolejbusy, ale ja tam vôbec nevidím auta. No, tu tak prešli 4 škodovky za hodinu. To obdobie, kedy sa Kramáre ešte len dobudovávali, ale myslím, že pre každého je zaujímavé, ako jeho štvrť vyzerala pred nejakým časom. Napokon bez poznania našej minulosti nechápeme súčasnosť a nevieme predvídať budúcnosť. Takže ja som rád, že výstava pána Beňušku splnila svoj účel, prebudila alebo rozvinula záujem Kramárčanov, mladších aj starších, o našu štvrť, o Kramáre, a ešte stále majú možnosť prísť sa pozrieť. Nie síce na celú, ale tu po schodiskách je rozbiesnená stále časť fotografií a bude tu až do konca februára tohto roka. Aké pocity vo vás vyvolávajú tieto fotky? Je to zmes nostalgie, ale zároveň takého záujmu, že ako vyzeralo niečo v minulosti. A možno taká idea, urobme aj teraz niečo podobné, aby o 30 rokov zase nejaký iný fotograf, a možno aj pán Beňuška, znova spravil takúto výstavu, kde bude hovoriť, vidíte, takto to bolo pred 30 a takto pred 60 rokmi. Ten vývoj je zaujímavý snad pre každého, kto má vzťah k svojmu rodisku. Vy a Kramáre, v akom ste vzťahu? Tak ja som sa tu narodil a zatiaľ som sa neodsťahoval ani na jeden deň. Váš názor ako dlhoročného obyvateľa Kramárov, ako sa tu žilo kedysi a ako sa tu žije dnes? Čo sa zmenilo najviac? Čo najviac tak pociťujete, že je iné? Tak viete čo je iné? Hlavne čo sa týka tých sociálnych sietí, lebo my osobne, naša partia alebo všeobecne Kramárčania, sme mali sociálnu sieť na Čerešni alebo podobne. Správny Kramárčan
bol, ktorý mal vzduchovku, motorku a hokejku. To proste jednoducho, to bol plnohodnotný občan. A ako je to dnes? No dneska už, keď vidíte mobily a proste jednoducho vytratila sa vlastne taká tá kultúra toho spoločenského života, čo je akože troška smutné a každý je zavretý doma. Jeden môj kamarát to veľmi dobre povedal, veľmi múdro, že nás mali rodičia problém dostať o 8 večer domov a títo rodičia majú problém tie decka vyhnať. Fotíte kramáre aj dnes, možno z iného uhľa pohľadu? No to akorát s môjim kamarádom teraz chceme urobiť toto retro, čo som urobil. A máme záujem vypracovať zábery, to isté, ale aj nové, aj staré. To znamená, možno aj nejaká knižka vyjde, uvidíme, čo sa podarí. Výstavu Kramáre a život pred 30 rokmi si môžete pozrieť v Dome kultúry na Kramároch na Stromovej ulici do konca februára. Silvia Šeptáková, Televízia Bratislava. Od roku 2010 upratuje Bratislavu spoločnosť ARK. Už v minulosti sa viackrát hovorilo o vypovedaní zmluvy. Dôvodom mala byť nespokojnosť s údržbou verejných priestorov. Pochybenia zo strany spoločnosti dnes konštatuje aj kontrolór hlavného mesta. Nedočistené cesty či opakovane nevysypané smetné koše, aj to sú závery kontroly letnej údržby v Bratislave. Tu od roku 2010 vykonáva vysúťažená firma ARK. Je to príklad v Starom meste, kde neboli vysypané koše ani opakovane a my sme teda ešte k tomu potom dodali, že v takom prípade mohli uplatniť nejakú sankciu, ktorá zmluva predpokladá, že pri opakovaných nedostatkoch môže byť uplatnená sankcia. Všetky ostatné boli len jednorazové a tam zmluva nepredpokladá. Možno sankcie. Formálne veci by mi neprekážali, to, že niekde objednávka ide neskôr, ako nemalo by sa to stavať. Ale to sú drobnosti podľa mňa. Naozaj záleží na výkone, ale pozrite si fotky. Ja vám viem zdokladovať na Facebooku, kde máte naozaj, že reálne fotky odfotené niekoľko týždňov po sebe a vidíte špaky rovnako usporiadané, slivku opadanú a to sú úseky, ktoré sú podľa zoznamu v tých, ktoré sa majú proste čistiť mechanicky kartáčovaním, akože majú sa... Posunuli ste tieto informácie, tieto pochybenia smerom k magistrátu? Však jasne, veď aj teraz som to hovoril. Ja si osobne myslím, že treba pracovať na odstránení tých nedostatkov a ak teda sa neodstránia a teda vyzerá, že sa permanentne vraciame k tomu, tak ja som za to, aby sme to zmluvu vypovedali. Ono to dobre znie takto na zastupiteľstve, že čo všeli, čo môžeme. No my môžeme hlavne to, čo v tej zmluve, ktorá bola vysúťažená pred 9 rokmi, čo môžeme urobiť. Keď je raz chyba, tak musíme upozorniť. Keď je opakovaná chyba, vtedy môžeme vzniesť aj sankciu. Takýto prípad bol len jeden a sankcia vznesená nebola. Poslanci však zmluvu, ktorú necelý mesiac pred komunálnymi voľbami v roku 2010 podpísal bývalý primátor Andrej Ďurkovský, kritizujú. O vypovedaní zmluvy sa hovorilo už za primátorovania Milana Vtáčnika. O ukončenie spolupráce s firmou ARK žiadali poslanci aj primátora Iva Nesrovnala. Téma rezonovala najmä po snehovej kalamite z 30. januára 2015. Odstúpenie od zmluvy vtedy žiadali poslanci Martina Borguľu a Jozefa Uhlera, ale aj klub Bratislava Inak. Už aj vtedy sme hovorili, že vypovedateľná je vtedy, keď dôjde k hrubému alebo opakovanému porušovaniu. Ad absurdum, keď my upozorníme, že smetné koše majú byť vysypané a zistíme, že ani na druhý deň vysypané neboli, tak je to opakované porušenie zmluvy. Žiaľ, musím povedať, z môjho pohľadu to nie je závažné porušenie zmluvy, s ktorým by som začal vojnu o tom, že ideme vypovedať túto zmluvu. Ja som ovšem kontrolór a k exekutívnym veciam sa veľmi vyjadrovať nemám ani kompetenciu. Kontrolné mechanizmy, ktoré ste si aj dnes nastavili a zároveň aj potvrdili tie, ktoré ste prijali už v minulom volebnom období, pomôžu nejak celému naplňaniu, korektnému naplňaniu zmluvy? Ja som trošku skeptická, ako ste správne spomenuli, nastavili sme ho už niekoľkokrát, stále sa nám to tu objavuje späť, že teda nie je to tak, ako by sme si to predstavovali, čiže ja byť na primátorovom mieste, tak otvorím rokovania s touto spoločnosťou a dám im, tak poviem, ultimátum, že pokiaľ sa to nezmení do tohto obdobia, tak tú zmluvu vypovieme.
Za údržbu komunikácií prvej a druhej triedy prejazdných úsekov štátnych ciest či dopravnej zelene platí mesto ročne spoločnosti ARK 9 miliónov eur. Zmluva končí v roku 2018. Do tej doby poslanci žiadajú navýšenie zamestnancov poverených kontrolou plnenia zmluvných podmienok zo strany spoločnosti a v prípade ich porušenia dôkladné uplatňovanie sankcií zo strany mesta. Alexandra Važanová, Televízia Bratislava. Koľké výročie vzniku si tento rok pripomína Bratislavská mestská polícia? To je až do piatka aktuálna súťažná otázka. Správnu odpoveď posielajte na adresu súťaž@tvba.sk. Ak vás vyžrebujeme, vyhráte knihu Veľké malé tajomstvá. Dnes sa môžete v našom vysielaní tešiť napríklad na premiéru relácie Petržalských 13 s Alexandrou Važanovou. Verím, že zostanete s nami. Dovidenia.